po jedna Matej z Viechocky a pes Leo. Tu sme videli celkom taká poslušnosť bola, kde boli hrúbky. Nebolo to až také zlé, ale boli hrúbky, za ktoré som musel zobrať body. Tak prvé ovláteľnosť bez vodítka, bez namyšiel pri nohe, kontaktoval sa počas poslušnosti, boli aj dobré chvíle, aj hlavu mal od psovoda. Dvakrát tam pes išiel od nohy, psovod použil pomocný povel, aby prišiel naspäť. V skupinke by mohlo byť lepšie prevedený cvik. Známka dobre. Odloženie v sede, tu nám ostal pes stať, ale stal na mieste, neposúval sa, takže známka nedostatočná. Odloženie vľavu s privolaním, tak poviem, na začiatok netreba dávať meno psa, hej. Tam len povel k nohe a nie Leo, aj k nohe. A za to som nesťahoval, len že by si počul. Ten celý cvik bol veľmi pekný. Pes si rýchlo ľahá, príchod veľmi pekný, rýchly, k nohe zaradenie sa čisté, známka výborne. Apor voľný. Tu pes by mal ísť, keď je pre apor, mal by v smere hneď chytiť tú činku, len on prečúchal si to držanie činky, bolo slabšie, mal by pevnejšie držať, nemal by prekusovať činku a príchod by mal byť o niečo rýchlejší. Známka uspokojivá, apor skokom. Ten cvik by mal byť o niečo rýchlejší, celý prevedený a nemal by prekusovať aport. Známka dobre, aport šplhom, smerom tam pes skáče, naspäť nám obieha prekážku, už pes nepresadá, psovod mení základný postoj a je tam pomocný povel, takže nedostatočná známka, vysielanie vpred. Tam je začiatok, dáva rozhodca pokyn, ale po 10 až 15 krokov sám psovod vysiela. Ja som si všimol, že si čakal na môj pokyn, ale to psovod sám dáva. No a pes by sa mal na prvý povel ľahnúť. Bol tam pomocný povel. Známka dobre, dlhodobé odloženie. Pes ležal, až na konci sa nám pes postavil. Známka dal som veľmi dobrú. Dnes je to uspokojivo 74. Tam boli dva hrúbky veľké, hej? Takže tak.